Aktuálně sledujeme na dráze Martina Sulíka z Nehazu Polný Kessel, který se už pasuje s Pladinou, kde je důležité udržet rovnováhu. Za ní už se připraví jako zlen samý muži Jaroslav Valdrič z Nehazu Polný Kessel, Lukáš Sulík, taktiež Nehazu Polný Kessel a potom Petr Setnička z okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru tu v Bánovcoch nad Bebravou, takže je to trénovaný profesionál. Uvidíme, ako to pôjde jemu. Martin Sulík už vystupuje na väžu, kde musí prekonať zemskú gravitáciu v podobe 20 kg závažia. Martin Sulík sa práve venuje zmotávaniu béčkových hadíc. Peť mužov nás čaká od samotného vyhodnotenia. Momentálne sledujem Martina Sulíka z DHZ Polný Kessel, ktorý potom jeho tým na diaľku radí, povzbudzuje ho. A to sú tiež rozhodnenie ľahká, síly ubúdajú na konci. Posledné dve disciplíny. Treba dostať Tiborinu. Chlapci, to dajte pri seba. Tento tunel, ktorý ako vidíte, dosť stiesnený. Stačí menší zábrehel a zacítite sa či už dýchacím prístrojom alebo Tiborinou. Spomínaná Tiborina už je na nosítkach. Martin pristupuje k boxu a utiera 10 kg hladivom. 50 minierov. Bielovou fotobombou v čase 3 minúty 11 sekúnd a 9 stotín. 3 minúty 11 sekúnd.